o 17. na Európe 2, o 17. takto v sobotu, ale vy môžete v útorok večer počúvať našu Feel Good Show s Leou Daniš. Každý z nás je tak trochu socka, ale nie každý o tom dokáže aj nahlas rozprávať. Socky. Feel Good Show o veciach, ktoré na sociálnych sieťach radšej nezdieľame. Závislosti, vyhorenie, panické ataky, beautifikácia. Otvorené rozhovory, známe tváre zo sociek a moderátorka, ktorá sa nebojí opýtať na čokoľvek. Socky s Leou Daniš. Každý útorok o 22. na Európe 2 alebo na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách. Počasie. Poďme sa pozrieť aj na dnešné počasie. Na celom území Slovenska už takmer noc, takže poďme rovno na nočné teploty. Najvyššia denná teplota, najnižšia nočná teplota 0 až minus 6 stupňov. V dolinách a kotlinách to bude ešte o niečo chladnejšie, dokonca až do minus 13. Zajtra budeme mať najvyššiu dennú teplotu minus 1 až plus 4 stupne. Na juhozápade to bude okolo 6 a čaká nás oblačné až zamračené počasie. Z počiatku menej oblačnosti, ale cez deň ojedinele aj mrholenie, dážď alebo dážď so snehom. Dopravný servis Európy 2. Z Európy 2 pozdravujem na slovenské cesty. Pozor si dávajte na D1 za Trnavou v smere do Hlohovca. Tam havaroval kamión a blokovaný je pravý pruh. Pozor aj v Partizánskom na